Keď sa spojí netradičný produkt s netradičným nadšením, môže z toho vzísť celkom zaujímavý podnikateľský príbeh. Za jedným takým stojí aj Peter Matúška so spoločníkom. Prišli sme na malú krásnu plážičku, kde boli ľudia, ktorí boli krásni, svalnatí a jedli takú fialovú bobulku alebo takú fialovú misku. A tak sme si jedného dňa povedali, že tento príbeh prinesieme do Európy a vyskúšame to dať ochutnať našim kamarátom. Keďže prežili a dokonca im ovocie s názvom Asaj aj chutilo, rozhodli sa páni, že svojmu objavu dajú reálnu podobu cez firmu Asajmania. Veľmi prudko a veľmi silne expandovala na Slovensku, v slovenskom a českom regióne, kde sme v priebehu pár alebo 1-2 rokov predbehli dlho etablujúce sa veľké brandy celosvetové. Po krátkom čase je teda z plodiny, ktorej názov sa preniesol aj do názvu firmy, naozaj poriadny hit. Experimentovali sme s ňou v mojom záhradnom domčeku a tam sme vynašli recept, ktorý je originálny, je fantastický a či to ochutnajú Japonci, Korejci alebo ľudia v Austrálii, v USA, tak všetci sú z toho nadšení a chutí im to. Asaj dáva veľa energie a zároveň je veľmi chutná. No nie len to, Asaj má vraj prínos aj po zdravotnej stránke. Je to ovocie, ktoré je plné antioxidantov, omega 3, 6, 9 mastných kyselín a jeho obsah a kompletná receptúra, ktorú sme my vymysleli, dodáva telu všetky potrebné látky. Asaj je naozaj zdravé ovocie. Je to prvé, čo dávame na stôl. Tvrdia samotní domorodci a zrejme majú na to ešte jeden dôvod. Taký vedľajší účinok, alebo teda čo oni hovoria, že je to napríklad pre nich aj taký trošku sexuálny budič. Tak teraz sa už dá chápať, prečo je o Asaj produkty taký záujem a firma rastie, dokonca aj za hranice Slovenska. Naše produkty sa už nachádzajú napríklad v holandskom obchode, v holandskom reťazci, vo fínskom reťazci, nachádzajú sa vo francúzskom reťazci a z exotických krajín môžem spomenúť napríklad, že sa nachádzajú aj v Južnej Koreji. Oj, Wagner. Como está? Tudo bem? Tudo bem. Wagner nám ukáže, ako sa lezie na palmu. Zoberie sa veľký trs a túto plodinu potom používame na výrobu našeho asajka. V jednom koši je zhruba 14 kg bobule. Ona je zaujímavá tým, že je tam obrovská kôstka a iba asi 8 alebo 10% je z toho vyťažiteľných. Asajmania má 3 značky, ktoré vyrába. Mrazený frozen jogurt, Mu, čo je nová značka, ktorú sme priniesli. Máme špeciálne mrazené dužiny, z ktorých si môžete urobiť za pár sekúnd drink alebo hotový džús a potom je to asajko. Nový druh potraviny sa pán Matúška rozhodol presadiť aj inou formou ako len v obchodoch. Nachádzame sa v Asajko Fresh Bare. Je to svojho druhu jedinečné miesto, je jediný v Európe. Zhruba takto vyzerajú v Brazílii podniky, kde sa podáva asajko. Dobrý nápad s dobrým produktom však musí mať aj dobrého vodcu. Peťo Matúška je veľký dobrodruh. Veľmi kreatívny človek. Veľa vyžaduje, ale zase vie dať veľmi veľa do tej firmy. Dáva nám priestor, je veľmi inovatívny, kreatívny. Je to najlepší motivátor. Najsympatickejší boss, akého sa mala. Peter je zábavný a seriózny. Najčasto zábavný. Stojí nohami na zemi, má jasné predstavy. On je veľký šéf, ale počúva nás. Je internacionálny šéf. Všetky výrobky Asajmania, najnovšie teraz tento frozen jogurt Mu, sú k dispozícii prakticky v každej retailovej sieti na Slovensku. Je to svojím spôsobom veľký unikát, lebo bežným spoločnostiam trvá zalistovanie do všetkých sietí zhruba 3-4 roky. Nám sa to podarilo za zhruba 3-4 mesiace. Práca ide mladému podnikateľovi naozaj od ruky, no nezabúda ani na voľný čas. V poslednej dobe oddychujem s rodinou. Mám čerstvého syna, ktorý má rok aj 3 mesiace a spolu so svojou ženou sa zabávame a oddychujeme. Asajko by tu bez tohto nebolo. Toto je moja vášeň. Bez surfovania si neviem predstaviť život a naplňa ma to, strašne ma to baví. V kuchyni sa cítim ako doma rád varím, prekvapujem rodinu rôznymi špecialitkami a teraz vám pripravím produkt, ktorý sa volá asajko, alebo výrobok, ktorý sa volá asajko na tyžela. Je to taký tradičný brazílsky recept.